Dobrý den, máte chrén? Ne, to je cukráreň. Co si... Toto ne... Bracho, povozíme sa, ne? Prava 4, 50. Prava 4, 50. Prava 1. Retarder zľava. Retarder zľava. Ľava 3. 40. Prava 4 do ľavej 2. Prava 4 do ľavej 2. 80. A bude ľavá 2 do pravej 4. Ľavá 2 do pravej 4. Pozor. Prava 4. A hneď ľava 9. Ľava 9. 50. A pozor, hneď ľava 9. Ľava 9. Ľava 9. 50. Pravá 2 dlhá. 50. Pravá 2 dlhá. 30 a pozor, retarder sprava. Pozor, retarder sprava rýchly. Retarder sprava rýchly. Retarder sprava rýchly. 20 a prava 9. Prava 9, úzko, úzko. 50 a pozor, betón. 50, prava 4 do ľavej 4. Prava 4 do ľavej 4. Prava 4 do ľavej 4, 30 a ľava 9, nereš, ľava 9 nereš. Prava 4 dlhá, 50, 50, prava 4, prava 4 dlhá, koniec, ľava 9. Koniec, ľava 9, ľava 10, sorry, ľava 10. 50, 50 a ľava 8, 50, ľava 8. Ľava 8, pozor, ľava 8. Ľava 8. Prava 1 rýchla, dlhá. Prava 1 rýchla, dlhá, 50. A brzda, retardér, ľavý krátky, retardér, ľavý krátky. 50. Prava 4. Prava 4 do ľavej 9. Prava 4 do ľavej 9. Prava 4 do ľavej 9. Tu na ľava 9. Do pravej 3. Prava 3 do ľavej 9. Prava 3 do ľavej 9. Prava 3, 50. Prava 3, 50. Retarder ľavý. Retarder ľavý. Retarder ľavý a bude do ľavej 3. Ľava 3. Ľava 3. 40. Prava 4 do ľavej 2. Prava 4 do ľavej 2 nereš. 80. Ľava 2 do pravej 4. Ľava 2 do pravej 4. A hneď ľava 9. Ľava 9, 50. 50. Prava 2. Prebrzdí do ľavej 9. Prava 2. Prebrzdí do ľavej 9. 30. Prava 2. Prava 2 dlhá, 30. A bude retarder ľavý rýchly. Retarder ľavý rýchly. Pozor naň. Retarder ľavý rýchly. 20. Prava 9 úzko. Prava 9 úzko. 50. 50. Pozor. Betón. Prava 4 do ľavej 4. Prava 4 do ľavej 4. Do ľavej 4, 30 a ľava 9 nereš. Ľava 9 nereš. Prava 4 dlhá, 50. Prava 4 dlhá, 50. Prava 4 dlhá, koniec, ľava 9. Prava 4 dlhá, koniec, ľava 9. Ľava 10, tak. Ľava 10. 80. Prava 1. Pozor, brzda ľava 8. Prava 1. Pozor, brzda ľava 8. Ľava 8. Prava
Prava 1 dlhá, prava 1 dlhá, 50. Retarder zľava rýchly, krátky, retarder zľava rýchly, krátky, ľava 1, 30. A prava 4 do ľavej 9, prava 4 do ľavej 9, prava 4 do ľavej 9, do pravej 3, do ľavej 10, ľava 9, prava 3, 50, prava 3, 50, retarder ľavý, pozor, ľava 3, 50, ľava 3, 50, prava 4 do ľavej 2 nereš, ľavú 2 nereš, 80, ľava 2 do pravej 4, ľava 2 do pravej 4, prava 4 do ľavej 9, ľava 9, 30, ľava 9, 30 a prava 2 prebrzdí ľava 9, prava 2 prebrzdí ľava 9, ľava 9, ľava 9, 30, prava 2 dlhá, 30 a pozor, bude tam retarder ľavý rýchly, tu na retarder ľavý rýchly, 20 a prava 9 úzko, 60, prava 4 do ľavej 4, betón, prava 4 do ľavej 4, 20 a ľava 9, prava 4, 50, prava 4, 50 a prava 4, koniec, ľava 10, prava 4, koniec, ľava 10, prava 4, koniec, ľava 10, ľava 10, 50, prava 1 do ľavej 8, prava 1 do ľavej 8, prava 1 do ľavej 8, ľava 8, prava 1, 50 a retarder ľavý krátky, ľava 1, 30 a prava 4 do ľavej 9, prava 4 do ľavej 9, prava 4 do ľavej 9, prava 3 do ľavej 9, ľava 9, prava 3, 50, retarder ľavý. A ideme von, či ne? Nie, ešte kolo. Ľava 3, 50, prava 4 do ľavej 2 nereš, ľava 2 nereš, 80 a ľava 2 do pravej 5, ľava 2 do pravej 5, do ľavej 9, ľava 9, 30, prava 2 prebrzdí do ľavej 9, prava 2 prebrzdí do ľavej 9, 30, prava 2 dlhá, 30 a bude tam retarder ľavý rýchly, 20, prava 9 úzko, 60, prava 4 do ľavej 4, ten betón, prava 4 do ľavej 4, prava 4 do ľavej 4, 30 a ľava 9 nereš, prava 4 dlhá, 50, prava 4 dlhá a na konci ľava 10, 50, prava 1 do
do ľavej 8, prava 1 do ľavej 8, prava 1 do ľavej 8, prava 1 dlhá, prava 1 dlhá, 50 a retardér zľava krátky, retardér zľava krátky, retardér zľava krátky a ľava 1, 30 a bude prava 4, do ľavej 9, prava 4, do ľavej 9, prava 3, do ľavej 9, ľava 9, do pravej 3, 50, prava 3, 50 a retardér ľavý a ideme von, retardér ľavý a ideme von, retardér ľavý a ideme von. Cieľ. Ale niečo není OK, Marcel. Čo? Neviem, dúfam, že ne polos. Mne sa zdalo, že Haluška išiel na blinkry. Ale nejsom si tým istý.